Ahojte. Čaute. Vítame vás pri ďalšej otázke, na ktorú dnes bude Marianka odpovedať. Otázku sme našli na Mariankinej stránke, ktorá je už premenovaná. Mhm. Facebooková stránka pôvodne liečenie rodových línií je premenované na Uzdravenie rodu. zdravenie rodu. Zdá sa nám to také výstižnejšie. A je to otázka o seba dôvere, seba prijatí, seba úcte, ako prijať a uzdraviť emócie, ako byť silná a pevná v rozhodovaní. Ja by som možno začala tým tak odľahčenejšie, že ja som dnes ráno bola v obchode si kúpiť šťavu a stala predo mnou stará pani, ktorá mala trošku problém s pohybom Mhm. a tak trošku problematicky sa jej vykladal ten tovar a niečo jej spadlo a nechcela, aby som jej pomohla to zdvihnúť, lebo povedala, že kým sa hýbe, tak je dobré, ona sa potrebuje hýbať. No ale keď jej to spadlo, tá vec tak povedala, že joj, starý človek, hotová opica. Mhm. Marianka, kde v tom vidíš nejakú sebaúctu k svojim, k svojim, svojim, Dobre si začala. svojim rôčkom, k Mhm. odžitým, k svojmu životu a k sebe samej, že prečo my potrebujeme v kontakte s druhými nejako ako keby ospravedlňovať alebo zľahčovať to, že máme nejaký vek, ktorý nám treba prinášajú určité obmedzenia. Aj mi tam prichádza ešte aj zranenie z poníženia, že ona sama seba vlastne ponížila, že je nejaká opica. No veď to, že Hej, opica. lebo to až ako, neviem, na mňa to tak nejakým vysmešným spôsobom ako pôsobí. Ono je to celkom známa prúpovidka toto Hej. s tou opicou, ale neviem Mhm. ani, kde to vzniklo. Mhm. Ale si pamätám, starí rodičia nám hovorili, keď nám nechceli povedať, že sme čo proste urobili nie podľa ich predstav, tak nám povedali, že vy ste opice, hej. Aha, opica. Mhm. Hej, Tak že na to, že taká sa hovorí, dovolená urážka by som povedala, no hej. lebo na to, že Mhm. máme aj teóriu vzniku z opice. Aha, vidíš, Takže to mi možno, nenapadlo, možno, že, že to je že s tým preto je to nie spojené. je považované ako urážka pre Mhm. niektorých ľudí, ale mne to Áno. príde ponižujúce. Mhm. Mhm. Áno, bolo tam akoby viac vecí, bolo tam ospravedlňujúce na jednej strane, na druhej tam bolo možno nejaké neprijatie, ako hovoríš. A, a kto vie, v čom sa cítila najhoršie tá pani a vlastne kde to malo ten začiatok, lebo to je určite tiež zaujímavé sa na to pozrieť. Ale určite to, tam ako najviac vnímam to neprijatie, že ja mám nejaký vek. A zároveň my máme strašne veľa tých limitov ako generácia, že v tom veku to má nejako byť, sú tam zase tie očakávania, o ktorých toľko hovoríme a presvedčenia, že už keď si starý, tak čo už so životom, keď si starý. A Aha. musíš mať nejaké choroby, keď si starý, nie? Jasné, Však to choroby bez toho a ako? moja mama hovorí, že starý človek, to sa ti vracia do detského rozumu. Hej? No. Čiže to, akože ten detský rozum potom o čom je? Zase to presvedčenie, že To máme, zase že dehonestujeme ten detský deti, rozum. presne, hej? Mhm, Čiže tam mhm, akoby viac máme tých mhm. limitujúcich presvedčení a proste sme sa to takto naučili používať a čo ja vnímam, že je to také pre mňa smutné, že niekedy sa nad tým naozaj ani nepozastavujeme, čo vyriekneme, akú silu má to slovo, aké presvedčenie v tom ide, Presne. ale robíme to ako proste vystrelíme to, tie slova používame len tak. Hej, a že už aj v tých slovách je hodnota nejaká, hej, že my sme generácia, ktorá to vôbec nevníma. No lebo naša generácia žije na autopilota väčšinou. Mhm. My všetko robíme ako si automaticky a v tom zhone, v tom čase, ktorého cítime, že máme stále malé. Neviem, či si všimla, že keď sa niekoho spýta, že ako sa má dnes, tak ti povie rýchlo. Mhm. Uh, Väčšina ľudí tak väčšina ľudí hovorí. povie, že sa má rýchlo. Mhm. Čo to je? Mm, Rýchlo, alebo je to ťažké. Často počúvam, že život je taký ťažký. mhm, Alebo nemám čas. mhm, Toto je ako veľmi často, že nemám čas. mhm. Hej? A že aj keď prídu tí rodičia s tými deťmi a sa rozprávame o tom, čo zmeniť, tak akoby tie limitujúce presvedčenia ich tak držia, že oni vlastne nemajú čas to zmeniť. No, nemajú čas? Áno, áno. Mhm. Ako jednoduchšie je zostať v tom stereotype, v tom kolotoči, lebo to už poznajú a ako výsť z komfortnej zóny a robiť veci inak je
nejaká práca. Mhm. Hej. Alebo neviem, ako to nazvať inak. Nechcem tam dávať zase tých makačov, ale chce to Mhm. nejaké úsilie. Mhm. Hej. A vieš čo, mne príde, že my často namiesto hľadania tej sebalásky v nás, lásky k sebe samej a sebaúcty, tak ju hľadáme v okolí, že sa snažíme, aby stále nás mal niekto rád alebo radšej No to je presne to, že podliezame tým ľuďom. podliezame. Mhm. Aj tým našim deťom podliezame a ofúkujeme ich a Češi majú také pekné slovo, opečovávame ich. Opečovávať. Ale na druhej strane s nich robíme retardov, keď robíme veci za nich a berieme im vlastne tú silu, aby oni urobili veci samostatne. To sú tí helikopteroví rodičia, No a tých je ktorí... hodne tiež dneska. Buď sú to tí, čo ako úplne majú tie deti v pečku, čo proste, hej, nič proste, žiadny záujem. Alebo sú to naozaj tí, ktorí Helikopteroví sú tí, ktorí príliš majú rozprestretú tú všade. vrtuľu nad všetkým, čo to dieťa robí, ako dýchá, čo chce, čo nechce a všetko majú pod svojou A kontrolou. väčšina z týchto rodičov, prvé, čo je poprvé, že to tak vôbec majú. To je Mhm. začiatok vlastne toho, že oni to vlastne ani nechcú vidieť, že to tak je. Mhm. A často to teda nevidia. Takže a tam mi ako prišlo naozaj, že to prijatie toho veku, že mám toľko rokov a takto sa cítim, ale podľa mňa v každom veku sa môžeme cítiť presne podľa toho, čo tomu my dávame. Lebo ja musím povedať za seba, čím som staršia, tým sa cítim lepšie, tým som viac zdravšia, odozneli mi zdravotné problémy, ktoré som mala. A je to tým, že som začala počúvať seba a že som sa so sebou spojila a žijem inak, že tam prišla tá zmena. A vnímam to, že sa naozaj cítim zdravotne lepšie, ako keď som mala 25 rokov. A to mám o 20 a viac ešte, hej. No Takže ja tiež musím povedať, že po 40-ke som prestala žiť na autopilota a naozaj, že sa mi zmenili vzťahy, lebo reagujem ináč, snažím sa žiť ináč a veľa vecí sa zmenilo, takže hovorím, že ja som sa nikdy nemala lepšie ako teraz. to isté Hoci... súzniem úplne s tým, presne. Uh-huh. Aj keď niekto si myslí, že mať sa lepšie znamená zažívať len radosť v živote. Napríklad to sú tiež tie limitujúce presvedčenia, ktoré často máme. A to sú tie spirituálne pasce, presne, ktoré vlastne že sme prešli do toho materiálneho, ktoré teraz často úplne popierame a prechádzame do toho úplne spirituálneho, ale vlastne si opačné akoby pasce vytvárame. A jednou z pascí je to, že my budeme neustále vysmiatí, vyzenovaní, vyrovnaní, v harmonii so sebou, s vesmírom a už to tak bude navždy. No hovno nebude. To je proste... Ani nie je. To, že sa my dve máme vlastne najlepšie, ako sme sa kedy mali, neznamená, áno. že nič neriešime áno. a že nemusíme, že si sadíme a šparáme v nose, áno. hej? A že nezažívame naozaj aj ťažké emócie, ktoré prichádzajú s niektorými situáciami. Ale ako si povedala, kulisy sú dané, ale ide o to, ako v nich hráme. Áno. Takže my sa už na to pozeráme, na situácie, na ktoré by sme sa kedysi pozerali ako obete, alebo nejaké chudiatka, ktorým sa neviem, prečo niečo deje, tak tou zmenou pohľadu a zmenou riešenia tých situácií sa tie situácie úplne pre nás zmenili, otočili. A berieme to ako učenie. A berieme to ako učenie, ako súčasť života, ako život plynie. Nie nejaké tresty, nejaké zlé veci, ktoré sa nám nevieme prečo dejú. A prečo nám to ten Pán Božko robí a podobné veci. A ktoré na nás niekto zosiela, alebo ktorými nás trestá. Pane Bože, prečo ma tak trestáš, prečo sa mi toto deje, všetko aj iným nie. Presne. A ešte mi tam chodí, že... No, mi to vypadlo teraz. Nevadí. Vrátim sa k tomu, keď ma to napadne. Keď mi to napadne. Hej. No, takže... Už viem, že je to ako s tým počasím. Že potrebujeme vlastne ten príklad a že je to vlastne ako s tým počasím. Že predstavte si, že by tu bolo na svete a na Zemi iba slnečno. No. Zem, rastliny, všetko by bolo spálené. Naša Zem potrebuje aj dážď, aj vlhko, aj mráz, aj sneh, aj proste iné počasie, ako je len slnečno. A tak to máme s tými našimi pocitmi a prežitkami.
že proste v tom je tá polarita. Hej, že aj tá Zem to tak má a my to máme presne rovnako. Dobre, takže v každom veku máme nejakú sebaúctu, máme nejakú sebalásku, máme sa radi napriek tomu, že máme ovisnuté brucho, alebo to je jedna z dôležitých vecí pre ženy zmieriť sa so svojím telom, že? Prijať svoje telo. A to je cesta podľa mňa k sebaláske dosť dôležitá u ženy. Prijať svoje telo. Podľa mňa to majú aj muži, akurát o tom menej hovoria. Akurát menej hovoria. Ženy veľa rozprávajú o týchto témach a je to podľa mňa ono to není len o tom tele. Veľa som sa s tým stretávala so ženami, ktoré mali deti, že tam to brúško potom ostane alebo tak. Ale ono to podľa mňa není spojené len s tým, ale celkovo s tým fyzickým telom, že my sa vlastne v tom detstve odpájame. A čím viac traum máme, tým viac sa vlastne odpájame od toho fyzického tela. A keď sa k nemu vlastne navraciame, tak sa nám aj navracia akoby späť tá sebaláska, sebaúcta, sebahodnota a začíname sa riadiť tým svojim vnútorným kompasom. A to je vlastne celá tá téma, ktorú my sme aj začali, že v tom fyzickom tele sú tie emócie a prežitky, pretože oni sú ukotvené v nejakej časti toho fyzického tela. Tam, kde sme to v detstve potlačili, keď sme sa ako deti cítili ohrozené, nepodporené a nemali sme tam toho dospelého, ktorý by nás podporil v tej situácii, či už rodič alebo nejaký dospelý. Takže vtedy sme sa postupne začali odpájať od toho fyzického tela a nedokončovali sme traumy. Rozdiel medzi človekom a zvieraťom v dokončovaní traum je, že keď nájdete si nejaké video o tom na YouTube, iste toho nájdete hodne, keď napríklad srnu naháňa predátor v lese, tak ona vydá vlastne všetky prostriedky, energiu na to, aby tomu predátorovi ušla. A v momente, keď už nie je v tej ohrozujúcej situácii a je mimo ňu, tak sa celá otrasie a ukončí tak svoju traumu. My ľudia toto nevieme, môžeme sa to učiť, ale je to veľmi dlhý proces. A u nás dokončenie traumy vlastne znamená, že si dovolíme prežívať všetky tie pocity a prežitky, ktoré sme potlačali. A tých teda z detstva si nesieme hodne a naozaj každý z nás ich nesie. Neexistuje podľa mňa na svete človek, ktorý traumy nemá, ale je rozdiel, že už možno prešiel nejakou cestou a už sa pozerá na to inak to vníma. Hej? Čiže všetci tieto traumy v tele máme. No a mňa ešte zaujíma, že myslíš, že my sme to ani nikdy nevedeli dokončovať tie traumy, ako však ľudstvo má nejakú evolúciu, vyvíja sa a my sme tento krok akože preskočili, alebo sme na to zabudli? Alebo... Nie, myslím si, že keď sme boli viac spojení, ale to je môj názor, že keď sme boli viac spojení s tou prírodou a vlastne žili sme s tými živlami v prírode a pracovali sme s tými živlami, aj so zvieratami vlastne, to je tiež nejaká energia. Tak, minimálne sme to mohli od nich odkúkať. Myslím si skôr, že sme tak akoby tým našim životom v minulosti, neviem presne ako evolučne, ale myslím si, že boli generácie, ktoré presne vedeli, boli veľmi múdre generácie, ktoré vedeli, ako s týmto pracovať. Ale to by sme možno, že zašli naozaj veľmi, veľmi ďaleko už. A bolo to presne o tom, že tým, že sa vedeli spojiť s prírodou, čož je tá zem, tak sa vedeli spojiť s hmotou, čož je to naše fyzické telo. A vedeli sa potom spojiť s hojnosťou, čo boli vlastne tie dary zeme, ktoré im prichádzali. Čiže tam bolo prepojenie tých živlov a tá pohanská kultúra to mala. To, čo vlastne my vôbec sa tomu nevenujeme. Hej. Sme na rituály. Áno, tie pohanské zvyky, ktoré boli, tie boli veľmi dôležité. A krásne napríklad aj o tých rituáloch píše vlastne Alberto Villoldo, kde on to vysvetľuje z toho lekárskeho hľadiska, aké dôležité pre nervovú sústavu je, aby sme tie rituály robili, čo sa vlastne deje s našou nervovou sústavou, keď máme tie rituály. Takže my sme naozaj veľa vecí zabudli a keď sa začneš venovať aj dejinám a pozeráš sa napríklad aj na to, že Cyril a Metod nám priniesli písmo,
tak už vlastne my máme dôkazy na to, že my sme mali svoje písmo už predtým. Ako Slovania, myslím, áno, áno, ale oni vlastne prišli, aby tu pretlačili niečo iné, aby nás naučili niečo iné. A išlo to vlastne tou cirkevnou časťou, pretože nás potrebovali ovládať a vlastne týmto spôsobom sa to začalo meniť, hej, takou nejakou manipuláciou. Určite nám priniesli aj veľa dobrých vecí, ale veľa vecí, ktoré my sme mali prirodzené, tak sme stratili. A zabudli. Hej. Teda vráťme sa k tomu, že pre nás je prirodzené prežívať emócie. Áno. A mali by sme si ich dovoliť prežívať, aby v nás nezostali a nezablokovali nás a nevznikali nám potom choroby, problémy. Áno. Zablokované emócie spôsobujú problémy. My sme sa už rozprávali v nejakom videu, že nie vždy si my môžeme dovoliť tie emócie prežiť priamo na mieste, tam, kde sa nám niečo stane. No my si ich môžeme, ale nie sme na to naučení. Nie sme na to naučení a nie je to ani nejaká spoločenská norma, že skús na úrade, kde si sa rozplakať úplne bez kontroly a akože srdcervúco si poplakať nad niečím, čo si spomenieš práve a si povieš, že idem si dokončiť traumu, no tak tam asi na úrade je to ťažké. Ale je to tá naša prírodzenosť, to je to, čo potláčame vlastne. A potláčame to ako celá spoločnosť. Vlastne. Ja potrebujem byť tá silná na jednej strane a tá, ktorá to prežije všetky tie situácie a to je taká hovadina. No a tu máme to, čo sa aj nás pýtala pani, že vlastne ako byť silná, hej? Že prečo potrebujete byť silná? V čom spočíva sila ženy? Ja si tiež nemyslím, že je to v tom mať veľké svaly a všetko zvládnuť, aj za muža, aj vybaviť. Podľa mňa ani muži to tak nemajú mať, ani my, že všetko zvládneme. To sú zase zbytočné očakávania. Presne. Proste sme ľudské bytosti, ktoré zlyhávajú a je to tak v poriadku. A pozrime sa, že v čom spočíva tá sila ženy, keď sa pani pýtala na to, že ako byť silná a pevná v rozhodovaní alebo v konaní. Vnímam to tak, že muž je silný zvonka, on má tie svaly. On má to fyzické telo silné, aby nás ochraňoval a zabezpečoval to bezpečie. A my sme silné vznútra, to znamená emočne. A aby sme sa vedeli oprieť o tie svoje emócie a prežitky, tak potrebujeme ich zažívať, aby sme boli s nimi v kontakte a naučili sa naozaj s nimi komunikovať. Prečo sa nám to deje, čo ma to učí, ako to ustať, čo s tým mám robiť, alebo aj to neustať, aj to je v poriadku. A tie emócie, to je tá naša sila. To, že sme citlivé ako ženy. Aj keď väčšina z žien to zabudla, pretože nie sú citlivé ani sami k sebe. Potom nedokážu byť citlivé k vonkajšiemu svetu. To, že sme súcitné. Súcitné neznamená, že si to pletieme... Same k sebe. Áno. Súcitné sme k inému a vlastne dávame tú lásku ako keby von a pritom si ju často nevieme dať samé. Aj to, ale my si často aj súcit pletieme s tou ľutosťou. Takže ľutujeme tých ľudí a vtedy vlastne berieme tú zodpovednosť za ich život na seba. Namiesto toho, aby sme boli súcitní, že máme tam to porozumenie, že sa mu to deje, ale jeho život je plne v jeho kompetencii. Takže to je ten súcit, sebaláska, sebaúcta, citlivosť, jemnosť k sebe, ale jemnosť aj k druhým, ale zároveň to nevylučuje hranice. Hej? Že to je to, čo si potrebujeme uvedomiť. No lenže ako funguje väčšina žien v dnešnej spoločnosti? Kde všade sú matky a ženy bezpečným prístavom pre svoje deti? Väčšinou to funguje tak, že tie mamy sú naučené, ja som bola taká mama, že aj vycapú tie deti, aj im pohrozia, aj na nich kričia a v zapäti ich šuľkajú a chcú byť ten bezpečný prístav. Ale to dieťa je zrazu emočne vlastne zmetené a nevie, ako to má byť, ako je to správne, ako to vlastne má vnímať. Hej? Takže toto robí väčšina generácie žien. A my vlastne potrebujeme sa vrátiť k tej našej prírodzenosti a to je tá naša veľká emočná časť, tá naša emočná citlivosť. Dobre, ako na to? Jednoduchá, stručná otázka. Určite je to cesta, nejde to zase za jednu noc, chce to nejaký čas. A je tam veľká práca s fyzickým telom.
My sa potrebujeme navracať do fyzického Človek tela. by povedal, že to je duchovná záležitosť, lebo tá sebaláska sa pokladá za niečo také basic level v nejakom sebarozvoji, vieš teraz, alebo v nejakom takom spirituálnom, že však ty musíš mať rada seba, lebo potom bez toho nevieš mať rada ostatných. Je to pravda, ale zase keď sa niekto sústredí iba na ten duchovný vývoj, je to tak iba sa jedna stáva, časť. že vážne zabudne na to telo a ty práve vieš, ako je to dôležité pracovať aj s telom pri tom. No to telo vlastne, to sú tie emócie. Áno. Pretože tie emócie sú v tele, v tom fyzične, v tej hmote. Keď sa tam zaseknú, tak O spôsobujú nám tom problémy. vlastne hovorí aj psychosomatika, čiže vlastne rozhovor toho tela s tými emóciami. Telo reaguje chorobou na základe nejakých potlačených emócií. To je psychosomatika. A ak s telom pracujeme vedome, sú rôzne techniky, ktoré sa používajú. Ja tiež, keď pracujem s telom, používam viac techník, tak sa tie emócie, bolesť je tiež len vlastne potlačená emócia v tele, tak oni sa postupne začnú uvoľňovať z toho fyzického tela a jednak sa nám menia potom tie situácie v tom živote, že zrazu ich začneme zažívať inak, pretože už to nevybrujeme, už sa to uvoľnilo. Ale často to potrebujeme kombinovať, pretože niekedy nám nestačí pracovať s tým fyzickým telom, ale potrebujeme to poznanie. Prečo sa mi to deje? To zvedomenie. Dostať to vlastne do toho vedomia a podvedomia, že takto to mám a preto sa mi to deje na úrovni fyzického tela. Takže ja milujem tieto časti spájať a je to presne to, že to sú tie neoddeliteľné veci. Že proste my prežívame v hmote, v emóciách, v mysli a v ďalších telách popisuje sa, že máme 7 až 10 tiel. Každá tá veda alebo tie staré tradície a tie seba poznávacie techniky vlastne popisujú iné množstvo tiel, ale tu vlastne v tom, ako my to vnímame, to najjednoduchšie je naozaj, že máme to fyzické, mentálne, emočné a duchovné telo. To sú také základné. Takže my potrebujeme pracovať na všetkých tých úrovniach, ak chceme, aby sa to zmenilo. Pretože ja môžem pracovať s fyzickým telom, uvoľniť tie emócie a prežitky a tie traumy z fyzického tela, dokončiť tú traumu, ale ak neurobím zmenu a tá moja duša chce vlastne niečo iné, ja chcem iný život zažívať a idem znova do toho istého, tak to telo opäť vytvorí ďalšie traumy a vraciam sa späť do toho istého. Čiže robiť s tým telom, uvoľňovať to na úrovni toho tela, mať to poznanie, to často býva podvedomé, dostávať sa k tomu, spájať to, ale zároveň robiť tie zmeny. Čiže dobre, poďme. Mať poznanie, prečo si bránim sebaláske napríklad. Zase tam môže byť nejaký benefit. Zase tam môže byť benefit a môže tam byť aj rodová záležitosť. Ty sa tým zaoberáš, čiže že nesie sa to rodom, že sa ľudia bránili príjmať lásku alebo mať sa rád, alebo áno, že... Často tá láska znamenala, že dávam ti pozornosť nevhodným spôsobom. Že niekto dostal bitku, bol zneužívaný, bol týraný a niektorí rodičia naozaj tú lásku ukazovali deťom takýmto spôsobom. A vtedy generačne sa to zafixovalo, posúvalo sa to ďalej. To sa nazývalo, že prísna výchova. Áno. A aby z toho dieťaťa niečo dobre vyrástlo. Áno, lebo inak z teba nič nebude. Áno, lebo inak keď ťa nevycepujeme, tak čo ty budeš za človeka? Hej, to bola tá prísna výchova. Ale to presne bolo to, že ten rodič nemal tú hodnotu seba, takže nevedel vidieť tú hodnotu ani v tom dieťati. Že to dieťa je hodnotné len také, aké je, lebo je. Hej, že je to tá bytosť, ktorá je plnohodnotná bez toho, aby niečo robila, dokazovala. Proste každý človek je jedinečný a každý je hodný lásky. A ešte to mohol mať aj z predchádzajúcej generácie, lebo tak jeho vychovávali presne. A on to nevedel. Ono to je presne o tom, že to, čo sme videli na tých rodičoch, to, čo sme zažívali, tie programy, ktoré sme si brali, to, čo sa dialo v širokom rode, ale aj v spoločnosti, aj tá spoločnosť na nás vlastne vplývala, tie presvedčenia tej spoločnosti, to sme sa naučili a brali sme to, že toto je norma. Áno. Hej. Jednak sme brali normu a jednak sme robili podľa mňa veci nevedomky, lebo sme si aj povedali, že ja to nebudem takto vychovávať moje deti, v živote to neurobím ako moja matka.
A fuk. často, A robím. a často to tak robíme, alebo sme to robili a nevideli sme to, že to tak je. Hej? Nevedomky. Nevedomky. Takže odhaľovať tieto programy a ako sme povedali v predchádzajúcom videu, zvedomiť si. Cez ten rod je to akoby, ja to vnímam, že je to najjednoduchšie. Hej. A ak máte príležitosť a je ochota zo strany rodičov, rozprávajte sa s nimi, ako to mali ich rodičia a starí rodičia, to, čo si pamätajú, ako to bolo v rode, ako sa vnímali muži v rode, ako sa vnímali ženy v rode, či tam bola nejaká úcta a rešpekt voči jednej aj druhej strane, alebo naopak, či tam bolo nejaké týranie. A to sú všetko emócie a programy, ktoré sa prenašajú ďalej potom generačne. Hej? Čiže často to môže byť, že my nereagujeme ako naši rodičia, ale nejakí prarodičia. Že sme preskočili našich rodičov, ale reagujeme. A ešte som chcela k tomu povedať, že tí, ktorí vlastne tých rodičov nemajú, alebo sú tam tie vzťahy, ktoré nie sú dokonalé, tak potrebujú najskôr prijať, že niekedy to tak ani byť nemusí. Nie vždy potrebujeme mať dokonalé vzťahy, proste niekto tu prišiel zažívať aj to, že sa má zmieriť s tým, že tí rodičia sú akí sú. A vlastne s tým sa máme zmieriť vlastne všetci, pretože ich nezmeníme. Môžeme zmeniť len seba. Ale proste prijať to, že ak sú tie vzťahy na hovno, tak proste tak to je. Ale dá sa na to pozrieť aj cez genetickú pamäť vlastne do toho rodu, keď aj nemáme rodičov a starých rodičov, že sa nemáme už koho spýtať. Takže dá sa pozrieť aj terapeuticky do minulosti, ako keby. A vlastne tej minulosti tých našich predkov, toho nášho rodu, lebo oni sú súčasťou nás vlastne a tie spomienky a tie emócie všetci nesieme a máme to podvedome. Dokonca to, čo napríklad zažívame do 3 rokov, nemáme vo vedomí vôbec, pretože mozog do 3 rokov nemá kapacitu, aby to ukladal, ale v podvedomí sa to stále ukladá. A tam vieme do toho ísť. Vieme sa cez terapiu do toho dostať, cez prevádzanie. Kedy často sú to také tie momenty, ktoré prídu aj pri nejakom rozhovore len, hej? Ide o to nájsť dobrého poslucháča. Dobre. Ešte by som možno povedala k tej sile alebo stabilite v tom rozhodovaní, že zase často sú to tie extrémy, že my na seba kladieme to, že my musíme byť stabilní v rozhodovaní. Áno, no to je tá sila. To je tá dokonalosť. Hej. My to proste takto musíme. V momente, kde tam dávame to musím, tak tam vytvárame tie tlaky. Ale zase tá bdelosť je, že prečo to potrebujem? Pozrieť sa na to, či naozaj potrebujem byť v tejto situácii stabilná v rozhodovaní. A ak chcem byť stabilná v rozhodovaní, stabilitu tiež vnímam ako mužskú energiu. Takže pokiaľ ja nemám spracovaného otca muskulíny v sebe, tak ide mi to ťažko. Možno, že to aj neviem, nechápem to, často sa v tom zamotávam a ja potrebujem uchopiť tú mužskú časť, pretože to je súčasť aj mňa. A ak vlastne pochopím, a o tom je aj hojnosť napríklad, o tej mužskej energii, a v momente, keď ja som pochopila, že agresia je súčasťou každého z nás, aj moja, aj môjho muža, a prijala som to, že toto sú naše časti, tak vlastne začala mi tá hojnosť prichádzať. Že tá mužská energia sa vo mne vlastne zmenila. A je to tam o tom, že vlastne, zase ako sme sa rozprávali v predchádzajúcom videu, že to neznamená súhlasiť s tým, čo ten otec robil, ako konal, ako ma vychovoval alebo nevychovoval, ale vlastne byť súcitný k tomu, že jednak sa to už nezmení, to je minulosť a on to inak nevedel a prijať to v sebe a uzdraviť to v sebe. Pretože to je presne to, že my nejako reagujeme a škodíme tým v sebe. Hej, že to je tá prvá vec, ktorú často nevidíme. My si myslíme, že keď sme nasraní na tých rodičov, takže ako ich to bohové, to s nimi niečo robí a často to s nimi vôbec nič nerobí a nám to ubližuje. Hej. Čiže nemusíme my byť ženy silné v rozhodovaní. Mohli by sme ešte aj túto časť nechať tým mužom napríklad. Áno, to idem povedať, že predsa to je taká, ako keby mne to evokuje mužskú úlohu, ale určite, že
nie sme nejaké, že sa necháme vláčiť životom, hej, to zase nechceme povedať, Áno. ale tá sila ženskosti je v niečom inom ako v pevnosti Ono, rozhodovania. veľa je teraz rozvedených žien a tam je to Áno. akoby ťažšie. Tam Akože sa musia zastúpiť tú aj, rolu muža, áno, hej, že áno, veľa žien má inak pocit, že musí zastávať muža a no dajme tomu, že v niektorých veciach aj áno, ak sú samoživiteľky a áno, vychovávajú same tie deti, hej. ale je to presne o tom, ako sa k tomu postavia, A je aký tam je vtedy pre ne zámer. asi ťažké aj zostať ženou. Možno veľa žien Mhm, to tak povie, že ako môžem byť žena, keď nemám partnera áno. a ja musím zastať aj tú rolu muža. Mhm. Tam je to presne o tom využívať to vtedy, keď je to potrebné. A používať, Používať. nie je to správne slovo, využívať. Používať to vtedy, keď je to potrebné. To znamená, ja som väčšinou dňa žena, ja to tak vlastne používam bežne v živote a partnera mám a vlastne môžu to všetky ženy tak používať. Čiže väčšinu dňa pracujem s tou vnútornou ženou, kontaktujem tú ženu v sebe, spájam sa s tou ženou, som emočná a sú situácie, napríklad moje podnikanie, kedy potrebujem zaradiť toho muža, pretože ten muž má úplne iné myslenie v tom podnikaní, napríklad ako žena a vie mať na to iný vhľad. Čiže túto moju časť ja požiadam vtedy, aby prevzala to vedenie. Robím to napríklad aj keď šoferujem, lebo myslím si, že som dobrá šoférka, alebo vodička, neviem, ako to mám nazvať, ale nie je to moje hobby. Odveziem sa hoci kde, okrem Bratislavy, do zahraničia skôr ako do Bratislavy. Ale, hej, ale viem, že proste to je potreba a vtedy vlastne... Prepneš ako keby na toho muža, lebo každý áno, máme v sebe, každá aj žena má v sebe vnútornú áno, ženu, aj vnútorného muža. A keď áno. potrebujeme, tak práve to je asi tá výhoda tej práce so sebou, že viem prepnúť sa, keď to Mhm, potrebujem, hej. mhm. Len tie samoživiteľky asi majú pocit, že nemôžu prepnúť z toho muža, lebo by zostali slabé, Mhm. hej, a že by treba nevedeli zabezpečiť tú rodinu, alebo postarať sa, Podľa mňa vieš, že keď väčšina ľudí to poľahnú. vôbec nevie, že Mhm. také niečo je vlastne možné. Väčšina ľudí možno ani nevie, že tá mužská, ženská energia, že to v sebe máme a že Že je to to má. súčasťou DNA a že sa to prejavuje aj na úrovni fyzického tela. Aj choroby, ktoré máme na úrovni fyzického tela, sa prejavujú, takže vieme vlastne my z tej psychosomatiky, či je to z toho mužského rodu, ženského rodu, odkiaľ to plynie, kde sú tie presvedčenia. Takže tých poznatkov je už naozaj mnoho. Ale je to dobre vedieť, pretože aby sme vedeli inak žiť, potrebujeme už v dnešnej dobe aj iné informácie, nové, lebo po starom žiť môžeme so starými Áno. informáciami. A myslím si, že veľa tých nových informácií už prichádza. A veľa sa dozvedáme. Minulé generácie nemali takú možnosť. Jednak fungovali v tom, že 16 hodín pracovali na poli fyzicky a nemali na to ani priestor meniť niečo v tých rodoch. My už dnes máme veľa informácií, môžeme pracovať na tom, aby sa tie rody zmenili, ale hlavne my nezmeníme tú minulosť, ale môžeme pracovať na tom, alebo Pracovať na tom v pracovať. prítomnosti, ale Áno, ako meniť to v prítomnosti. s tým, že to nebude pokračovať ďalej. Áno. Že ja keď to zmením, tak už to vlastne do rodu ďalej nepokračuje. Krásne o tom hovorí Bruce Lipton napríklad aj v svojich knihách, kde vlastne hovorí o tom, že zapíname dobré a zlé gény. Áno. A tam sa to vlastne ukazuje aj na tých deťoch, ktoré majú nejaké ťažké ochorenia, a že ten rod už mal toho príliš veľa. Už bola tá záťaž taká veľká, že to nezvládol. A buď sa deti nenarodili, alebo sa narodili nejakými zdravotnými problémami, čo teda bola aj moja skúsenosť. Ale všetko sa dostalo do tej normy a do toho zdravia tých detí, aj mňa samej. Takže to skončilo pre mňa dobrým spôsobom. No, takže sebaúcta, sebaláska A vnútorný kompas vlastne. a vnútorný kompas. A naša sila je v bruchu. Seba úcta, seba láska, seba hodnota je vlastne v bruchu. Východné kultúry, východné učenia to nazývajú hara, že keď pozeráte nejaké filmy, urobili tam to harakiri, tak vlastne zabili seba do brucha si vrazili. Do brucha, pretože tam bola tá najväčšia sila a oni sa v tom momente tej sily vlastne zbavili, pustili ju. Hej.
Čiže potrebujeme pracovať Hovorí sa, na že aj bruchu. druhý mozog máme v bruchu. Áno, to sú tie čreva a tie No. vlastne ovplyvňujú tie naše reakcie. Áno. To je téma stravy. A pracovať vlastne na tom bruchu. Brucho je vlastne spojené s pánvou a Pánva s rodom. pánva s rodom a to je to ukotvenie, stabilita. Tam by mala plynúť najbližšie roky naša pozornosť, aby vlastne sme pracovali s tými vzťahmi, emóciami, prežitkami, s rodom a s tým vystredením seba. Aby sme z toho vystredenia seba boli v tom spojení so sebou, z toho reagovali voči vonkajšiemu svetu. Vystredenie znamená nájsť takú rovnováhu, že? Vo Áno. všetkom vlastne. A na úrovni tela je to vo svojom strede a každého máme niekde inde. No dobre, takže prajeme, aby sa vám darilo nachádzať sebaúctu, sebalásku v sebe. A aby sme sa vlastne mali radi bez ohľadu na to, či nás má rád niekto druhý. Lebo, a bez ohľadu na to, čo povieme. A bez ohľadu na to, čo povieme, že sa cítime máme iné názory. Ako opica. A bez ohľadu na to, aké máme pocity. Lebo my sme často závisli na, akože máme pocit, že sa môžeme mať radi iba vtedy, ak nás dostatočne majú radi druhý. To som už keď na začiatku spomínala. A to znamená, že sme pre druhých dobrí, ale to znamená, že pre druhých musíme niečo robiť, aby sme dokázali im tú svoju hodnotu a to vôbec nie je potrebné. Potrebujeme cítiť a vnímať hodnotu seba, svoju a keď ju budeme vnímať a cítiť, tak vtedy to bude vnímať okolie. A vtedy to bude o tej úcte, seba úcte a sebaláske. Áno. Tak vám želáme krásne slnečné dni. Ahojte. Majte sa, užívajte.